5 minút štvorcový. Pár minút o realitách a s realitkou vám každý deň prináša jedna z najstarších realitných kancelárií Nitrianská realitná kancelária alebo nitrianskereality.com. Krásny dobrý deň. Dobrý deň sa praje. Krásny ja mám, lebo Dominika je veľmi šarmantná dáma, ktorá odmietla so mnou robiť tieto podcasty. Bože. Pretože ona teda má obľúbenca Vlada, čo mňa teda výrazne teda uráža. Čo smieš? Čo je na tom smiešné? Dobre, no. Tak sa priznávam. No, idem sa s tebou poprechádzať teraz po vašich nehnuteľnostiach. A dala si veľmi zaujímavú tému. Presne tak. Ktorou ideme zvyšovať cenu nehnuteľnosti. Presne tak, ako hovoríš. Je to možné? Je to možné. Určite je toto možné? Je, určite je. Čiže moja nehnuteľnosť, ktorá má podľa mňa hodnotu 400 tisíc, dá sa ešte navýšiť? Určite na 401. No ona má hodnotu 50, ale žijem tam ja. Aha. Takže s osobným otrokom si to môžeš zaobstarať za 400. Áno. No ako teda sa dá tá nehnuteľnosť? No, takže my máme viacero typov. Prvým je takým, to je taký hlavný typ, odstráňte drobné závady. Drobná závada, to sa považuje v poprípade zmeniť zásuvky. Napríklad, keď sú nejaké staré, veľa to spraví to veľký dojem. Poprípade vymalovať, to je, aby poprípade aj špinavé také. Uh-huh. Proste aj čo sa týka toho ideálne malovania. Ideálne pavučinu dať preč. Výborne, áno. To súvisí s tou, s nejakým kvázi, s tým druhým typom upratať. Najlepšie. Prípadne, ak upratať. Máte v nehnuteľnosti, chováte domáce zvieratá ako sliepky, husy, kačice, bolo by ideálne, keby tam neboli tak, v obývačke. Áno, poprosíme. Poprosíme pri obriadkách, áno. Exkrementy, že by trošku ako odložili, rozumiem. Akože ono sa s tým človek stretáva bežne takto. Vážne? Jasné, akože stáva sa nám. Preto ako ja to vždycky odporujem. Jasné. Ale akože všeobecne aj ľudia, keď majú nejaké domáce zvieratka, majú to doma proste. Ono má to svoj pach. Aj toto je veľmi dôležitá vec, že ten klient, keď príde do tej nehnuteľnosti, tak proste aj keď sú tam tie zvieratá, tak najlepšie je vyvetrať. Poprípade sú už v hociaké nejaké tie také lampy, už teraz tie difuzéry a poprípade, no všelijaké možnosti sú. Dá sa sú. To odstrániť. Vonné sviečky, hocičo. A veľký dojem to spravíš pre toho človeka, lebo tak vníma, tak vidí. Áno, lebo vlastne on vníma ako celok tej nehnuteľnosti. On nevie, nerozlišuje, že to je od mačky. On to vníma potom vlastne súčasťou toho domu tempa. Áno, však keď vám smrdí bydno, tak ho nekúpite. Už asi prvotne to no, je také. Keď ho kúpem na všem, ja tam žiť nebudem. Dobre, toto je jasné. Čiže také drobné závady. A potom čo ešte? Potom ešte, dobre, hlavne budem to smerovať na tie obliadky, keď ideme. V zimnom období je dobre prikúriť. Aby sme sa tam nedrkotali, jednak aj my od zimy, aj ten klient potom chce už ísť čím skorej von, čím skorej domov do auta. Proste fakt, je to veľmi dobrá vec. Vo veľa situáciách to odporúčame už klientom. Taktiež takým typom je urobiť poriadok na prístupovej ceste do nehnuteľnosti. Aby sme neišli, ja neviem, cez nejakú dieru v plote od suseda, ale aby sme sa tam proste dostali normálne, aby tam nebol tento problém. To no tiež proste veľa cez katrušu, aby sme tam nešli. Presne tak. Katruša dosť je odstrašujúca, je to jasné. Dobre, čiže v podstate bavíme sa o tom, že by to malo vlastne, že tú nehnuteľnosť chceme predať tak, ako keby sme sami v nej ešte stále žili. Tak, presne, aby presne. Aby to bolo tak, proste príjemné. Presne, tak aby ona spravila na ten najlepší dojem pre toho klienta. Za to aj ten poriadok, ono to veľa spraví. Veľmi veľa spraví. A najviac, čo predáva, tak je vlastne tá kuchyňa. A ten poriadok v kuchyni, áno, nech to tam není riady, nech tam není proste navarený obed a neviem čo, nech proste to je všetko preč. Môže byť navarený, ale nech nás ponúknu. Tým vás ako príprava na to, že vás presne tam ponúknu. Rozumiem toto. Dobre, a to naozaj reálne, o koľko zvýši tak nehnuteľnosť, takéto niečo? Ťažko povedať, ale zvýši to určite. Ten prvý dojem to zvýši. Ten klient, ide o to, že klient už keď to tam vidí, už to tam vidí zle. To je ten prvý dojem. Ja už budem za chvíľu preberať druhú tému a tam to spomeniem trošku obširnejšie, že prvých 10 sekúnd je veľmi pre klienta také inštinktívne a emotívne, kedy on sa už rozhoduje. A toto je to, že nemôžeme to pri tých prvých 10 sekundách pokaziť. Proste potom už tá celá obliadka je, už to potom ide dole. Jasné, už to s takou rezervou berie, že už to ako, už mi môžeš vyprávať, ako ne, tie mačky sú tu a psi. A táto až žena, darmo. Ne, to není, to je ako, jaj, to je, no, ja som myslel, že to je súčasťou domu. Áno. Nie, veru. Ona odchádza. No dobre, rozumiem. Čiže je to rada vlastne od realitáčky, že naozaj s týmto sa stretávajú a teda ak plánujete predávať svoju nehnuteľnosť, tak by ste sa mali teda držať týchto pár zásah, ktoré asi predpokladáme, že naozaj zvyšujú hodnotu určite vašej nehnuteľnosti. Dobre, toľko teda táto v podstate veľmi taká, jak by som praktická téma, ktorá
myslím si, že každého bez ohľadu dnes, zajtra alebo o rok sa k nej dostanete pri príležitosti predaja vlastne vašej nehnuteľnosti. Dominika. Ďakujem veľmi pekne. Rádio Vnitre. A vy počúvate náš v podstate aj podcast 5 minút štvorcový. Pekný deň.